Možno, že nie je toxický, len ťa jednoducho nezachráni. Nerobí to, čo by si chcela. A v podstate ani nie je taký ten tvoj vysnívaný typ chlapa. A veľakrát si napríklad aj toto ako keby zamieňame, že si myslíme, že niekto je toxický, niekto sa k nám chová zle, niekto nám nedáva to, čo by sme chceli, alebo si myslíme, že nám nedáva to, čo by sme si zaslúžili. Ale niekedy ide len o to, že ten človek je proste iný. A nie je tým, kým my by sme ho chceli mať. Pretože napríklad iným spôsobom rozmýšľa, iným spôsobom vyjadruje tú lásku a podobné veci. Čiže keď na budúce budeš hovoriť, že tvoj bývalý alebo bývalá bola toxická, skús nad tým trošku porozmýšľať, či to je naozaj tak. Alebo či to nehovoríš len kvôli tomu, že nesplňala alebo nesplňal tvoje konkrétne požiadavky.